Ahoj, ahoj. Hello, hello. Vrabček sa povie sparrow. Áno, áno. Yes, yes. Zvieratká sa učím dnes. Má to hrivu. Čo to je? Lion. Mňauká, ale lenivá je. Cat. Kikiríka od rána. Rooster. V dome sa hrá na pána. Dog. Má to chobot. Čo to je? Elephant. Slovíčka opakuje. Parrot. Pred mačkou sa schová. Mouse. Je kráľovnou mora. Whale. Má dlhý krk. Čo to je? Giraffe. Ostré zuby ukazuje. Wolf. Prespí takmer celý deň. Koala. Podobný je ľuďom, viem. Čimpanzí. Má parohy. Čo to je? Deer. Kvietky rada opeluje. Bee. Domček si na chrbte nosí. Snail. Nepohľadkám ho. Čo si? Tiger.